Zafarbiť si vlasy na zeleno a la dubajská čokoláda. OK. Tak poďme na to. Najskôr som išiel vyzdvihnúť jedného primitíva. Lečíme do Dubaju. Ale áno, je rovnako primitívny ako ja. Pelikán nám poslal odvoz na letisko, rozlúčil som sa s mojimi babami a hurá na Švechat. Tesne po príchode sme sa dozvedeli, že nás premiestnili do biznis triedy, preto si v salóniku Luky spravil gin tonic a čakali sme na let. Leteli sme 11:40 spoločnosťou Etihad a cestou do lietadla som ešte netušil, čo nás čaká. Biznis triedu som videl prvýkrát v živote, bola fakt naložená, masážne sedačky, na ktorých sme si urobili pohodlie. Ja som nemohol odolať a v momente som si musel vyčistiť okuliare. Zahrali sme Uno, dali predjedlo, hlavné jedlo, dezertík, druhý dezertík a odchádzalo sa mi fakt ťažko. Ja nechci, Nakoniec som ale odísť musel a po prilete nás mala vyzdvihnúť istá Chandra. Zoznamte sa, toto je ona, len s penisom. Naložila nás, našťastie len do auta a vyrazili sme za Abu Dhabi, smer Dubaj. Za cca hodinku sme boli na mieste, rozlúčili sme sa so sexy Chandrou a šli na izbu. Kde ste štetky? Keďže cez Pelikán bukneš aj ubytko, nás ubytovali v Aloft Palm Jumeirah na Palme, to je niekde tu, s pekným výhľadom na more. Ako challenge som si teda zvolil vlasy a la dubajská čokoláda, čo podľa mňa úplne nevyšlo, ale uvidíme, ako to bude vyzerať zajtra na slnku. No a o chvíľu už vlog číslo 2 a sleduj aj moje stories, kde mám pre teba pripravené pelikánske zľavy na letenky.